Toto som zatiaľ nedal, lebo som si to furt tak odkladal, ale teraz si začal otvárať Pokémonov a musíš tam ísť. Jedna vec, a tak nezačal som teraz, ale áno, je to, ako hrotím to viac, ale hlavne budem tam mať dostávaný barák na Lomboku, kde už môžem si zložiť takú tú veľkú batožinu a odbehnúť si tam a tak ďalej. Vieš, Potom posuniem shopiky Pokémonové, lebo tam napríklad vieš kúpiť tie úplné OG-packy, čo som ti písal, tie z 95. a tam keď to kupuješ, tak ti to donesie, keby Rolexy si kúpil. Sú veci. To je jeba, jak blázen. 99 sú masaké, to ešte tieto first. Ty si tam otvoril toho Alakazama, ne? Čo si už raz posielal na grade. Toho mi gradli na 9. Tak uvidím tohoto. Dostal som 8 a že do píče. No. Akože jedného dňa si myslím, že aj tie 9 a 8 budú mať vyššiu hodnotu. Určite, ale... Lebo není veľa desín, vieš. Charizardi desín išli hore jak blázen. No, teraz mám Fossil doma, Frozen Edition celý boxík. Ja som mal akože v pláne, že keď by som pleskol milión, čo by ste mohli dať odber, lebo je to blízko, tak kúpim Based Box. OK. Ale neviem, že či úplne ako... Lebo to sú väčšinou pojeby už dneska, vieš, lebo to je už strašne staré a veľa sa to fejkuje. Jasné, že hej.